Po odhalení Sibinej nevery Drahoš skolabuje. Pusa využije Norbertovu indisponovanosť a ukradne mu z kufríka zo pár gramov drogy. Emmy prichádza po Drahoša do nemocnice a oznamuje mu, že sa zo Siby budú brať. Drahoš mu nedokáže povedať pravdu. Pochopí, že s jeho vzťahom zo Siby je definitívny koniec. Mária vyčíta Eve, že sa zbytočne trápi. Keď sa Juraj narodil, neboli ešte s Drahošom manželia. Drága si musí vypočuť nepríjemnú kritiku na svoju osobu v priamom rozhlasovom vysielaní. Oldo mu odpustí a príde ho podporiť. Siby sa snaží skontaktovať s Drahošom, ale ten sa snaží na ňu zabudnúť. Drága prezradí Žanete, že Bieli a Berty majú spoločné kšefty s drogami. Vie o tom aj minister. Žaneta sa mu na oplátku zverí so svojím vzťahom k Edve. Eva hľadá dcéru. Spolu s Ferom prichádza aj do píp baru, ale Bieli o Edve nič nevie. Drága sa rozhodne urobiť verejné priznanie. V mojej show Inflagranti som vám ukázal všetko také, aké to v skutočnosti naozaj je. Veľakrát nepríjemné, možno aj kruté, ale taká už býva pravda, keď je odhalená. Keď je skutočne holá. Moja show Inflagranti sa končí. Je to moje rozhodnutie. A je mi to nepríjemné. A možno ani neviete ako. Ale ani ja už nevládzem. Môžem vám povedať, čo si zo svojho života, môžem vám povedať nejakú perličku, kto v mojom intimnom živote mi najviac pomohol, koho milujem, ale nemôžem. Dnešné Inflagranti sa definitívne končí. Toto nie je show. Toto je skutočná reality. Ona sa vráti, cítim to. Neboj sa. Aj, babi, prosím ťa. Nemudruj zás. Ticho, veď ho zobudíš. Tiež by už mohol ísť do tej svojej maringotky. Ale stále nedá potom. Všetkým bojovníkom za pravdu držím palce. A ukážte ju. Tú pravdu holú. Sledujte ma. Ja vás už nesledujem. Nás bolom rodina. Chlapče, chlapče. Čo za niečo stojí, vždy je vykúpené bolesťou. No, to si ho nenaučila. Nenechajte si ujsť príležitosť zmeniť to, čo sa zmeniť dá, vo vzťahu k tým, ktorým príjmite vyslanie do... Malena mia. Dnes večer na jednom... Čo sa robí? Do matky kladky, necháte si svoje trápne kontrafakty a iné akty a spýtajte sa s kľudom mojej matky, že som doma nebo dáke tie piatky a nesviatky. Tu pozeraj. Sa uvedom. Počúvaj. Ja neviem, čo je strecha nad hlavou, čo je do, čo je v ňom. Ja neviem, čo som. Sa uvedom. Ja sa len flákam a lákam. Prestaň. Lákam a flákam všetkých niekam hlboko do píp. Ja nič. Ja čo by som mal teraz počúvať? CD nosiče. Však je úplne skvelý, on je úplne úžasný. A ten text? Lebo je tvoj, čo? No a?
Není náhodou rap mimo tvoj register? Trápne kontrafakty a iné akty a spýtajte sa s kľudom mojej matky, že som doma nebol dáky. Ja viem. Ja viem. Piatky sa uvedom. Uzi! Neviem, kto som. Respekt, otec! Neviem, čo je strecha nad hlavou. Yo, yo! Doma, East Coast, West Coast! Uvedom, neviem, kto som. Ty čo robíš? Choď sa vyspať. Domov, za mamou. Ou, ou. No fasa. Aby ste vy dvaja nedržali spolu, že? Ty by si mohol vedieť, že už som čistá. Čo? Ale... Zabudla si si tu svoje písačky! Hod ich do koša! Som fas. Uzi? Hod to ešte raz! Do matky kladky, nechajte sa svoje trápne kontrafakty je dobré, a iné akty. Bože, to je spúšte. No tak, kde si? Poď si po pusinku. No tak, netráp ma. No, to má po tebe stále upratovať tie hovna. Tak sa vzdávam. Vyhral si. No tak kde si? No ukáž sa mi. No ty čo, Ďuso? Sa chceš kúpať? Veď ešte nesmrdíš. Veľmi. Servus, koňo! Tu je Romeo a Julia. Edva, Sia Mafia. Som sa ti nemohla dovolať. No, si nedvíhala. No, ale nemôžeš sa na mňa toľko hnevať. No, jasné, Mafia, no jasné. Ale najprv sa ho musím opýtať, dobre? No, Ďusko, môže k nám Edva prispať? No, je úplne hotový. Že máš prísť hneď. Dobre! Som zvedavá, čo povieš na tie texty. No, dobre, Sia Mia Mafia. Sia. Díky. Prosím. Ešte si toto požičiam, dobre? No počúvaj, baby. Teba vždy, keď stretnem, tak si niečo požičiavaš. Sa polepším. Tiško. Ale však to je pekné. Nemej na sebe nič. No. No spodné prádlo môžeš. Nie, nemeň na sebe nič. Nič. Pozri, koník to už skúšala, jak to dopadlo. Náhodou, ja by som toho zmenila. Napríklad hlad v Afrike, zubára, MHD, všetky pakárne a seba. Seba si najviac. Ozaj, nechcete o tom nejaký text? Nejaká si múdra páska, Mariát. Nie, hovorím ti, nemeň sa. Drž sa svojich zlozvykov a ostaneš mladá. Navždy. Na zdravie. Nechápem, ako som si mohla myslieť, že Bertie je ten pravý. To určite. Ten má od pravého tak ďaleko, ako ja do Argentíny. Ja som mu verila.
Dala som mu lásku, city, všetko. A on? On na mňa kašľal. Podrazil ma. A teraz ešte toto. Nakoniec zavrú mňa, keď sa to prevalí. Co dneska píšou? Zase nějaký blábole, ne? Ahoj. Ja? Ty sa pochvál. Tuto píšu, že si vstal z mŕtvych a že sa ti dosť darí. Tak čo, akú si mal noc? Takže blablabla. Pekelne si sa nudil. Tak si prečítaj Stigmu a prestaneš sa nudiť. Tam je totiž holá pravda a za tú ti veľmi pekne ďakujem. Hajzel jeden. Já to nechápu, fakt. Proč se na něj nevykašlete? Když to neklape, tak se nemá tlačit na pilu. Co? To pak není žádná sranda. No vidíte. Já to vám to sluší víc. Takhle jste kočka, ne? Co? Jste zlatý, Johnny. Když jsem tak zlatý, tak bychom mohli zajít na kávu. Johnny. Já vím. Kafe ne. To je taková blbost. Tak na oběd. Dobré ránko, Simonka. Dobré ráno, pán doktor. Simonka, buďte taká dobrá. Vybavte mi termín v banke. Potrebujem dať konečne do poriadku ten úver, dobre? Samozrejme, pán doktor. Ako ste sa vyspali? Ako po infarkte, Simonka. To viete, po infarkte sa človek bojí zatvoriť oči, aby to nebolo naposledy. No, nič netrvá večne. Nie? Ani láska? To je zaujímavé. Čo by tak asi na to povedal ten váš pištolník? No, ale... Dovolíte, to bude ešte zaujímavejšie. No, ani nie. Kancelária doktora Košického, prosím. Momentík, prepojím. Jedna pre teba. Táto je pre maličké. Cmuk. Evi, ahoj. Dobrý deň. Ahojte. Ideš akurát vhod? Robím Klaudike raňajky. Táto nemocničná strava, veď vieš ako? Klaudia, čo ste vy dokázali, s týmto človekom je hotový zázrak. On to dokázal. Nedáš si s nami? Jedla si niečo? Nie, ďakujem. No. A Evi, stalo sa niečo? Nie. Zlatko, veď sme sa dohodli, že všetko bude v poriadku. Blažej, ja ju nahlasím na polícii. Ale prosím ťa. Áno, normálne nahlasím, že ukradla televízor, že sa stretáva s narkomanmi a dealermi a... Dokeľu. A potom? Vieš, čo bude potom? Čo? Ja neviem, ale niekto ju musí zastaviť. Potom ju budem mať doma a postaram sa o ňu. Ustražím ju, alebo čo ja? Dobre vieš, že to sú len dočasné riešenia. Keď Edva sama nebude chcieť, nič ju nezastaví. Akurát ťa začne nenávidieť.
Pekne ďakujem. Ti to pripomeniem, keď budeš mať vlastné dieťa, vieš? Áno, Evi. Evi, nesmiete sa takto trápiť. Že ako dlho nie je doma? Večnosť. Presne? Ja vlastne ani neviem, ale... Áno, áno, správy o nej mám. Správy o mojej dcere, len... Len ju nemám. Pre Boha, čo vlastne odo mňa chcete? Ja... Ja nemôžem spasiť svet ako Balevas. Som iba malá, ubohá, ničotná žena. Čo? Je to hriech byť ženou? Je to zločin byť matkou? Dani, prosím ťa, toto hodne šéfovi, dobre? Hm? Zajtra? Á, dobrý deň. Proletári všetkých kravín, spojte sa. Vždy pripravený. Ahoj, Edva! Kde sa tu vláš, čau? A čau, Eva. Ahoj, Thierry. Jak sa máš? Poho. Super. No hovor, kde sa tu vláš? Ježiši. Sorry, Tiger, ja ti dložím 2 litre. No, a to za vykašli. No čo, prišla si nám pomôcť s kampaňou? Nie, ďakujem. Ja sa v tej istej rieke člapkám dvakrát iba vo výnimočných prípadoch. No. Mám lepší job. Ale? Ak budeš potrebovať s niečím pomôcť, tak... Danka ti helfne. Dani, prosím ťa... Ale prosím ťa, prestaň. Tiger sa ti snaží iba naznačiť, že to tu bez teba nezvládame. No? Potenciálny prezident je ťažký oriešok. Riadny vlašský orech. Hm? Chýba nám tu ten taký ženský rozmer. Ty nám chýbaš. Ale tak Tiger, toto si mohol naozaj akože odpustiť. Vieš čo, Tiger, čo to je? A najprv musíš odpustiť ty mne. Teda, ak sa ešte stále hneváš. Edva. Som rád, že si v poriadku. Už som začal mať výčitky svedomia. Výčitky z čoho? Tie podlinky, už máš hotové všetky? Hm? Neviem ako u vás v džungli, Tiger, ale tu sa nič nespraví samo. Poďme, chcem tu mať kreatívny dych. Hm? Kde je? Čo som mohol robiť? Keď sa na vás niekto usmievá ako lečo. A pritom vás zobíma s nožom v ruke. Nedalo sa. Také pekné auto to bolo. Fungnové. To si kopanec normálne pýta. Taká... Išla z neho taká tá nová vôňa. Určite patrilo nejakej ženskej. No to ma síce mrzí, ale... A čo keď to bola nejaká zákerná harpia? Preboha! Ona je mŕtva! Je mŕtva!
Ona je mŕtva! Ale no tak, Sibila. Však máš byť mŕtva. Haló? Sibila! To už aj imbecil mi zahrá mŕtvu, keď ho o to poprosím. No tak sorry. Tak sa snažím, nie no? Snažím sa! Ty vyzeráš úplne ináč, keď sa snažíš! Si úplne mimo. Aj ty by si bol mimo, keby sa ti dostalo! Som mala normálne cez noc pred domom zaparkované úplne nové auto, úplne fungl nové. A nejaký občan mi ho cez noc rozdrbal, úplne mi ho rozdrbal. Na dnes skončíme. Borisko, super, magnifik. Slečne, mega divé sa dnes nechce umrieť. Poviem všetkým herečkám, že máš malého vtáka. Čo kúkáš? Schudni. Stačí, keď mi povieš približnú sumu, aby som tam nestal ako taký idiot. Áno. Áno, presne. Aby som vedel, aký vysoký úver si môžem dovoliť. Ďakujem, počkám. Kretén v realite. Áno? Nie, to nebolo tebe požehnané. Nie. Čo? Koľko? Zopakuj mi to. Vylúčené. Nie, ja tam žiaden úver nemám, na betóne. Kedy vznikol? Aha. Jasné. Už som si spomenul, prepáč. Á, som idiot. Ešte sa ti ozvem. A ďakujem ti veľmi pekne. Poskávam ťa, pá. No. Tak toto ti nedarujem, baby. Toto si už fakt prehnal. Fas! Ahoj. Ahoj. Ruším? Čo sa deje? Chcela som prísť už dávno, ale vieš, ako to no, chodí. No tak, von s tým, o čo ide. Čítala si? Ten váš Berti, to je normálny mafián. El Casa. Ide po ňom Interpol. Možno len nesmieš veriť všetkému, čo píšu. Aha. Tak si to prečítaj. Je tam všetko. Cítiš sa ohrozená? Bojíš sa viac o seba alebo o neho? O neho? Však on ma iba použil. Použil a odkopal ako nejakú handru. Prepáč. Áno, prosím. Ahoj, Ferry. Prepáč, budem trošičku meškať. A ja veľmi. Teším sa. Pa, pa. Prepáč, budem musieť ísť. Hlavne mysli pozitívne. Edva, srdiečko, ja som vravela mame, že určite prídeš. No. Vítaj. Babi, prišla som iba náskok, dúfam, že naši neprídu. Pššš.
Naši vaši, v jednom kuse som tu sama. Počúve, a ty si mi zjedla moju pleťovú masku, čo? Počkej, čo v nej bolo? Med, oriešky? Hrozienka. A ten banán, ten som si chcela dať pod oči, pretože to veľmi pomáha, vieš? Prepáč, babi. Ja ti urobím novú, teda, ak všetko nájdem. Odkedy si sa narodila, tak si mi vždycky pojedla všetky moje masky. Preto som taká krásna, babi. Oh, moja. Veru, pekné dievčatko. Babi, išla som ti povedať, že... No, som samé ucho. Že konečne robím to, čo ma baví. Fakt. No. Píšem, čo cítim a iní to potom spievajú. Ty ale našim to nehovor, oni ma vôbec neberú vážne. Ani mňa tu nikto neberie vážne. Ale my dve im ešte ukážeme, čo? Babi, tak povedz máme, že sa ozvem. A drž mi palce, lebo tvoje pomáhajú, hej? Uh-huh. Čau, babi. Počkaj. A ako budeš písať, keď ti budem držať palce tykadlami? Dáte si ešte niečo? Nie, ďakujem. Pauli, zelenina je zdravá. Poznáš Pepka námorníka? Nechceš byť ako on? Foxy. Pauli, mame nehovor, že sme boli spolu na večeri. Zas bola naliata. Ujdem z domu a pôjdem k tebe, Foxy. Vieš čo? Ja mám nápad. My dvaja sa na všetko vykašľame a ujdeme spolu do sveta. Čo povieš? Foxy. No čo, o chvíľu máš 15, dostaneš občiansky preukaz, niečo vymyslíme. Pauli, musíš sa o mamu postarať, keď jej bude zle. No daj si ešte kúsok. Za tatina, ham. Čau, ty deti. Čau, hviezda. No ale gratulujem. Tá tvoja posledná show, to bolo najlepšie, čo som v televízii videl. Ja gratulujem Paule k jej narodeninám a k jej prvej elektrickej gitare. Všetko najlepšie. Fantázia, to bude kapela. No a keď budeš dobre hrať, dostaneš aj autogram. A čarovné slovíčko? Abrakadabra. Díky, draga. Nie, neďakuj, poďakuj svojmu apkovi. Ja som ti ju iba doručil. Dík, Foxy. Pusu. To si taký vážny. Na zdravie. Garde. Šach. Poľská mama, čo robíš? Čo? A ty sa divíš, že všetci utekajú z tohto domu? Ale je to ešte stále môj dom. Mamo, povedz mi, ako to ten Berti robí do materinej dušky? Prepáč. Ako to robí, že všetkých o všetko odrbe? Povedz mi to. Berti je šikovný chlapec. Vie, čo sa patrí. Vieš, keď odtiaľ to odišiel, tak mi zaplatil za nájom toľko peňazí, ktoré si ty v živote ani nevidel. To sú moje peniaze, mama. Že sa nehambíš. Mama, ja ti poviem, aký šikovný je ten tvoj Berti. Chceš? Keď s tým konečne prestaneš. Chceš úplne skolabovať s tvojim srdcom. Hubert. Hubert, veď toľkých si liečil a sebe nevieš pomôcť. No. Ja som Drahoš. Drahoš. Mama.
Mama. Mama jedna. Ano, prosím. Sibi? Sibinka, ty ešte na mňa myslíš? Čo? Auto? Na čo? Na kašu. No dobre, Sibi, ale to je úplne v poriadku. Mona a syn sa o to postarajú. Sibinka, keby si vedela, ako strašne ťa potrebujem. Keby si mohla teda... Nemôžem. Absolútne vylúčené. Tak vieš čo? Prosím ťa. Buď taká láskavá. Choď doriť. Áno. Aj s Ďusom. Vieš čo si? Sibi! Si obyčajná herečka. Mat. No u kamošky. U ktorej, no... U Siby. Ale mami, prosím ťa, nestresuj. Všetko bude v poriadku, áno. Áno, všetko bude v poriadku. Sľubujem. Fakt. Mami, ale veď nie som ani prvá, ani posledná, kto sa odsťahoval od rodičov. Čo? Aká prvá? Čo? Aká prvá? Haló, mami? Tiež by si si mohla dať opraviť ten telefón. Prvá s prvým. Prvý s prvou. Čo, otec? To je moja prvá. Love. Som počul. Čo? Že Edva píše. Áno. Malá zmena. V repertoári. Jedva je dobrá. Dobrá. A nie je tu? Čo? Či tu nie je? Kto? No Edva. Ja nie. Včera som dotiahla nejakého týpka. A? Potom zdrhla. Keby si ho videl, čistý genio. Kuchni, hen čo tá piraňa tam robí, ja ju viem. Čeráci hrajú dobre. No. A ja mám rád takéto alternatívne veci. Ani bang, ani disco. A nevieš, čo s ňou je? Čo? Či nevieš, čo s ňou je? S kým? Z Edvou nedvíha mi mobil. Aj? To ti fakt neporadím, otec. Píše texty, počuje. A Siby? Čo? Nebude vedieť. Čo? No... Dobrý som. Nikoho som tak nemiloval. Občas jej síce nerozumiem. Skoro nikdy.
Každý si myslí, že herečky sú tieto, one, ľahké. Vieš, otec, tak na ľahku, no. To nie je pravda. To nie je pravda. Slušačky sú tie najväčšie cundry. Áno, tichá voda pre hymie. Vieš? A nie si by. Čo, otec? Tyhle ty bulvární plátky, to je hrozný humus. Co nevědí, tak to si vymyslej. A přitom já tady vím stokrát víc věcí než oni. Jsem totiž u zdroje informací. Tak čo tu robíte? Choďte písat do novin. Ne, ne. Já mám úplně jiný plán, jasný. Pěkně slítat v oblacích a to mám všechny tyhle ty starosti připadají takhle maličký. Nemáte náhodou žuvačku? Žuvačku nemám, ale mám lízátko. Je to si. No. Svým? A to tady nechala jedna herečka, dneska jsem jí vozil z dabingu do dabingu. Sibylka. Sibylka? Znáte? Siby. Siby je... Co? To. Vždy som mohla mať toho, ktorého som chcela. A vybrala som si Huberta. Všetci máme na výber, babi. To je naša slobodná voľba, ktorou nás obdaril Boh. Máš jeho oči. Boli dni, keď som ho chcela vymeniť. A vydržala som. No a potom, keď sa pominul, myslela som si, že si začnem vyberať opäť. Ale všetci tí, ktorí prichádzali do úvahy, ležali už tu. Pokoj ich dušiam. To mi veľmi nepomohlo, keď zostal iba on jediný. On je najvyšší. Drží nad nami svoju ruku. No ale prečo by som sa mala vydať za neho? Za to, že ostal iba on? Kto vie, aké má náš pán s nami plány, babi? A vieš, že už ku mne tak často nechodieva? A keď tak chrápe. A čo, ak si našiel inú? Santanelli, Santanelli. No, môžem ho vyspovedať. Ale otec sa mi nepáči. Veľa pije. Zdá sa mi. A bude piť ešte viac? Prečo? Keď mu drága do domu prinesie nevestu. Uvali sa. To je dobré, toto takto už to je. Dobre. Ešte? Aha, ešte jednu skús. Dobre, zostaň tak. Dobre. Zaj. Verdi. Gigo, macho, casa. Ukasa. Čo je, braček? Niečo si stratil? Či som niečo stratil? Hej. Brat! Čo si sa zblázil? Čo robíš? Pozor na pána, dobre? Počúva! Ah, som stratil! Máta som stratil! Prestan! Všetko mi zničíš! Ty si zničil mňa, rozumieš? Prestan! Som manuletný fás! Prestan! Ty sa toto nemiešaj, dobre? Vy ste obidva rovnakí. Aj ty každého len použiješ a odhodíš. Drž mu zubu! Počúva! Počúvaj, brat, raz sa priblížiš k nášmu domu, jediný kontakt s našou rodinou, si mŕtvy človek, rozumieš, ty? A ty mi nemáš čo zakazovať, jasné? Dom ti nepatrí! Aj, zelené, už rada. Hej,
hej? To mi zaplatíš. A je to to? Ček, to mi zaplatíš! Kutry! Fakt bol už mŕtvý. Poskladaný ako Lego. Ako Lego? Mhm. Ja mám náhodou Lego celkom rada. Ja tiež. Z Lega sa dá poskladať všetko na svete. Mhm. Napríklad domček, stromček, stolček. Čo len budeš chcieť, baby? Domček, stolček, postielko. Si Audis. Čau. Jednu kávu. Vidím, že si dávno neležal holý v priekope, Bielý. Tak ako pred časom. Ale ja ťa z nej na budúce ťahať nebudem. Dobrý večer, papu. Slečna, dobrý večer. Vieš, Bielý, naši chlapci z oddelenia sa nepárajú s ľuďmi tak ako ja. Hneď na vrátnici ti tak zabrnkajú na banjo, že hneď budeš vedieť, čo je to country. Dobre vedieť. Pozaj, a s takými, čo pod vplyvom v službe pištolkou mávajú, s takými, čo robíte? Myslí, Bielý. Rozmýšľaj. Veď už z Vinetuovek musíš vedieť, čo sú to poľahčujúce okolnosti. Slečna, povedzte tomu pánovi tam, že ja som pán Palmexman. Že na rozdiel od iných, ja som žiarivo čistý. Už sa nepúšťajú. Na nový život, bez telky. Na slobodu. A keď už sme pri tom, tak... Servus. Banán. Mám pre teba pozdrav od vedenia Stelky. Čo, Ferry? Ahoj. Urobili ťa kuriérom? Ale pozri, veď robí čo môže, chala. Nechaj ho. Čak, Ferry. Brucho mi vás praskne o zmiechu. Aby si nebol prekvapený, keď to otvoríš. Čo to tak môže byť? Antrax? Alebo fotka generálneho aj s podpisom. Normálne sa to bojím otvoriť. No čítaj už, čítaj. Že by ďalší anonym? Na to sme už zvyknutí, nie? Keďže vaša posledná show zaznamenala nečakane veľký ohlas, vedenie televízie vás pozýva na prerokovanie nových podmienok. Tak, to je zvrat. No čo, Ferry, kde máš kamery? To je nejaký fór, nie? Zeus ex machina. Teba to vzdelanie raz zabije. Alebo posilní. No, drága. Tuším, by si sa mal nad tým vážne zamyslieť. Moje sny a túžby sa zmenili hneď, ako prišla puberta. Ale teraz je to už dobré. Som šťastný za môjim barovým pultom. Keď tak pozriem na svet okolo seba, tak to je obyčajná vojna. Na čo je toto dobré? To ja keď niekomu nalejem, tak viem, na čo je to dobré. Človek si oddychne, zrelaxuje, zresetuje. Ráno stane čerstvý ako rybička. Aby mohol bojovať pod cudzími zástavami. Na čo je to dobré? Môj zákop je za môjim barovým pultom. Tam som dobre zašitý. Ja o tom nebudem písať. Fuj, ale to máš hnusné.
to si mi teraz fasa pomohla. No, pozri sa, keď si v telke mohol toľko druhým pomáhať, tak teraz prečo nepomôžeš sám sebe? Čo je na tom také ťažké? Čoho sa bojíš? Čo? A ty sa čoho bojíš? Pozri sa, keď chceš vyjsť s farbou von, tak je to najlepšie v telke. Nie? Na telku zabudni. Ale veď si dostal ponuku. Podľa mňa má pravdu. Získaš publikum a uľavíš si. Keď už tak silno musíš. Tak, na skúšku odvahy, ne? Vy ste nejaký odvážny, vy dvaja. Najmä pre srdciarov, máme totiž rizikový stupeň číslo 3, takže práve im hráme túto pesničku. Počul si? Hovorila o tebe. To sú teda fóry, tento. Ty sa už ani neholíš. To musí veľmi dobre vplývať na tvojich klientov. Sa, že by si zo včera ešte nafúkal aj dnes. Vieš čo, buď taká láskavá, nezačínaj, keď nemusíš, dobre? A čo ten článok? Vieš, o čom som premýšľal? Či by sme Dragustovieho, vieš, či by sme ich nepozvali k nám na taký rodinný obed? A výborný nápad. Pokiaľ nejde o to, že Žanet je novinárka. Počkaj, nerozumiem teda. No, dúfam, že nechceš poskytnúť dement. Prebáč. Ale v podstate to nevadí. Aspoň babina bude rada. Aj tak by stále niekoho vydávala a ženila. No, že keď o tom išlo, vieš, aby sme boli celá rodina znova pokope. Teda aspoň chvíľu. A možno príde aj Edva. Nechcem si ani predstaviť, ako sa mi uľavil. Babina mi povedala, že sa zastavila u nás. To fakt? Je to skvelé. Skúsim to zorganizovať. A vieš čo? Zavolám aj toho tvojho Juraja. Dobre. Dobre, počkaj, ale... Počkaj momentík. Čím vám pomôžem? Potrebujete niečo? Trochu čistej vody, pán vražda. Prepáč, zavolám ti o chvíľu. O čo vám ide? Pozoruhodné meno, vražda. Viete, nejak ste sa moc rozpísali o svete modelingu. No, ale vytuším, nevyzeráte práve ako model. Ale ty môžeš vyzerať jak model. Dovoľte to si od vás vyprosím. Čo si vyprosíš? Čo si vyprosíš? Čo? Na kolenách ma budeš prosiť, že už nechceš nikdy viac nič písať. Vidíš tých krásov dole? Vidíš ich? I'm
Nechcem zomrieť. Teda nie tak skoro. Ešte chcem toho veľa zažiť, slávu, peniaze, no ale aj totálny humus. Už by sa mi mohlo konečne začať dariť, nie? No čo, nech sa pritom aj namakám. Aj po finančnej stránke by sa mi mohlo začať dariť. No a čo, veď zo mňa nikdy žiadna luxusmačka nebude. Len to chcem skúsiť. Skúsiť odznova. Ale odznova a inak. Ja som sa už rozhodla. Začínam. 3, 4. Sľubujem. To bude zvuk. Že tvoju ex-manželku vyniesie z baráku. Prečo by moju ex-manželku malo vyniesť z baráku? Pretože som Pavle kúpil kombo ku gitare, ktorú si jej kúpil. Ty si kúpil čo? Kombo ku gitare. Vypni tú telku, prosím ťa. Neprovokuj. Pavla narodky už mala. A myslíš, že jej to bude vadiť? Teda, dragá, ty si sa zmenil. Malá zmena človeku prospeje. O týždeň nastupujem do rádia. Gadele. Tak ty ideš moderovať do rádia. Gadele. Oldies. A ešte je domov. Pôjdeš so mnou? Na čo? Naši sú zvedaví na moju priateľku. Pôjdeš?